Tak, chcela som vám ukázať Kejkubatovú pláž, aký je rozdiel medzi Kleopatrinou a Kejkubatovou. Tu je takýto piesok, čo môžete vidieť. Tu je. Čo Kleopatrina má? Kamienky. Tu máte Mesud hotel. Obakoj, tam je Asia Beach, Antique Roman Palace, ten je super. Jediný rezort v Alani sa nachádza na konci, to je Sea Lounge. A potom týmto smerom sa nachádza Monarch Hotel, čo je obľúbený našimi slovenskými, českými klientami. No a tu máte proste takúto pláž. A keď je hotel, tak on má vyčistenú túto pláž, keď není hotelik, tak sú takéto kamenné platne, ktoré za chvíľočku uvidíte. Čiže takisto tá voda nie je taká tyrkysová, ako to je na Kleopatrinej pláži, aspoň pre mňa. Tu máte stále takýto pás kamienkov, ale tu už je normálny piesok. Tam môžete vidieť, sú kamene v diaľke. Tu je vyčistené a tu máte zase kamene. Tieto kamene sú takéto, čo sú nebezpečné, lebo sa šmýkajú, ale už aj na Kleopatre sú, ale až úplne na konci, čiže tam mladé ešte tieto časti nie sú tieto kamienky. Takže tak, tá farba je iná, trošku mi to pripomína viac jazero na tejto strane ako na Kleopatre. Kleopatra je naozaj krásna tyrkysová. Tu sú trošičku menšie vlny, niekedy opačne, niekedy keď na Kleopatre nie sú vlny, tu sú obrovské vlny a keď tu nie sú vlny, tak tam sú vlny, čiže si tak. Ja toto som vám chcela ukázať, aký to je rozdiel. Čiže keď chcete pieskovú pláž, tak tu na Kejkubatovej Kleopatrina má tiež piesok, ale tam sú také kamienky biele. Takže tak. Nie je to vývod z hotela. Je to vývod na rieku, ktorá je hora.